Poďme si spolu povedať úprimnú recenziu na tieto produkty. Ako prvý produkt mám tento sprchovací gel vo vôni santalového dreva, ktorý doma používame úplne všetci. A tá jeho vôňa je úplne neskutočná, sladká, korenistá a úplne dokonalo sa hodí do tohto jesenného obdobia. Ako druhý produkt mám tento hypoalergénny sprchovací gel, ktorý má takú veľmi jemnú, sviežu vôňu. A ako môžete vidieť, tak z neho ani nemám veľa minuté, pretože ho používam hlavne pre svojho syna, keďže je hypoalergénny. Musím povedať, že obidva tieto sprchovacie gely vám na pokožke zanechajú extrémne príjemný pocit po umytí. A dokonca aj ja, ktorá som vždy mávala problém s takou suchšou pokožkou, sa po použití týchto sprchovacích gelov nemusím vôbec ani nakremovať. Čo sa týka tohto tekutého marselského mydla, tak ja už mám druhé balenie, keďže to prvé sme spotrebovali bleskovou rýchlosťou a toto nové je vo vôni bavlníkového kvetu a obsahuje kokosový a olivový olej. Ja osobne som napríklad často mávala problém s vysušenými rukami alebo ekzémom na rukách a odkedy používam tieto marselské mydlá, tak mám tie ruky úplne hydratované, vyživené a exém mi úplne zmizol. Celkovo všetky tieto produkty hodnotím 10 z 10, nemám absolútne vôbec čo vytknúť, som s nimi extrémne spokojná. Vyživia, hydratujú, úplne ideálne na suchú pokožku do tohto chladnejšieho počasia a tá vôňa je úplne fantastická. Takže odporúčam všetky tieto produkty vyskúšať na vlastnej koži.